nemal úplne pod kontrolou ten puk. Janka sa snažil ešte o dorážku, ale... Zapätí pálil Kozák od modrej čiary, vyhrávame 1-0. Konečne sme našli recept na Stefana Söberga po Kozákovej strele. Pravdepodobne Matoušek sa dočkal. Myslím, že Toresena a náš tým sa oslobodil. Naskočil tam Zigo. Jeho krásna strela. Tomáš Zigo v oslabení zvyšuje na 2-0. Gólový pozdrav do nebies, kam adresoval svoje myšlienky aj po zisku majstrovského pohára. Prekrásna strela. Je si puk po backende, aj tak pálil veľmi nebezpečne. A prihrávka prešla k Miklíkovi, 3-0. Michal Miklík, druhý zápas, druhý gól. A už je to veselšie. No, už je to naozaj oveľa veselšie. Miklík znovu potvrdil ten svoj strelecký inštinkt.